Ahojte, čaute, vítajte pri dnešnom videu. Ja som Myšina a dneska si zahráme Squid Game. Je to hra v Robloxe, ako vidíte, je to dobré animovanie zatiaľ. A neseká mi to ako u ostatných hrách, tak mohli by sme sa tu nejako poobzerať. No, ešte mám čas. Sláhnuť? Nie, nedá. Ak neviete, čo je to Squid Game, aké som číslo? 36. Dobre, som číslo 36. A teraz si ideme dať. Počkajte. Si dáme. Mali pamiatku. No, nie sa páči aj typek. A on tam sa páčia. Ideme sa tak. Tak. Dobre. Ak neviete, čo je to Squid Game, je to hra, je to teda film a podľa nej je urobená hra, pri ktorej sú tam takéto a je tam taká bába na začiatku, že čokoláto, dejte asi deja. A je prvá a druhá séria, my sme práve v druhej sérii a teraz musíme počkať, keď sa nám tá hra začne. Počkať, on má iný dres. Jak my. Vidíte? On je určite ten strelec, či? Čo ich, keď sa pohneš. Viete? Uvidíte priebehu hry. Hádam, že nám to nikto neskazí, keď budeme v nejakých tímoch. Tak, už sa nám tu začína. A počkáme si. Už následuje robotuje do game season. Zase sme tam isto, ty kokos. Ideme do player. Nemám toľko peniažku. Join a playing team. Dobre. Zatiaľ to ubehlo rýchlo. A počkáme si. Už len 15 sekúnd. Tak. Hádam, že sa vám moje videa páčia. Budem rada, keď mi môžete dať odber, keď teraz čakáme 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vidíte ty Squid Gameov? Ježiš, čo je? To koľko je to tých hráčov? Musíme sa pozrieť. Neviem, teraz sa mi to nechce kúkať. Kde je to Classmaker? Ale ježiš, nemôžem sa hýbať. Ja som kde? Kde som? Tam som, vidíte ma? Tu. Tam. Idem. Photomaker, už mám hotový. To strieľa. Prostý. Ide sa rýchlo. Tak to môžeme mať takto rýchlo. Je to taký, pozrite, vidíte? Tak môžeme rýchlo zdolať to s čokoládou. A to čo? Do mňa nestrelí, vôbec strelím do ňoho. Kam sem? Nie, my ideme touto bránou, lebo tu je aj tých ľudí menej. Kde nás hovno teleportuje. In this game mode you must get to... When I say the like you, hej not more. Dobrze. Dobre. Čakáme. Máme 2 minúty. Počkáme si. Kde ja? Bude toho čokoláto Ticia sedia. Viete, že či takto hovorí. Nie som posledná. Nie som. Ešte mám čas ľudia. Ale za poličku. Prosím. Nie. Ale že nemohu. Ľudia sa dobre darí v tejto hre. Je to celkom dobré.
Vidíš, že to zomrel. A čo tu neležia? Iba tam majú jej ten potisk. Tak počkáme si na ďalší level. Ľudia, dobre, kde som ja? Ideme si nájsť. Kde som? Nestihol som, ideme sa tam. Už tam idem. Vidíte ma? Potom sa pozrieme. You will process the another game mode. Kto tu strieľa, ja sa idem do ňoho. Vidíte, tam už trošku dačo vidno. Ide sa. Už máme hotový photomaker, takže kto nestihol prejsť, tak má smolu určite zase. Tu hore? Ale čo má? To už sem hore, ježiš, to ako máme rýchlo vybehnúť. Super, potom pôjdeme ešte hore? Asi hej. Dobre, toto sú týmy, že si musíme asi niečo dať. Som aká? Will you things to Furries or Challenge? Ja viem, že toto budeme mať každý svoju hru a my to musíme splniť. Hádam, že to takto dá. Dobre. Ja sem myslím. Step on boxes to pick your team. A kde? Je tam? Ja idem niekde. Musím ísť rýchlo. Rýchlo, ľudia, pomoc. Idem ja. Ja pôjdem prvá. Aha, pipík. Smola, ty prd. Vidíte. Ďakujem, že som tu. Dobre, ešte je nejakých 10 sekúnd. A počkáme si. Dobre. Ona je 28, ja som 30 a čo však. Nesám. Smola. Prvá hra. Ja? Čo? No prosím, urob to rýchlo. Môžeme ísť. Come on. Finále. Dobre. Ja? Please. Nie, ja som celá Pexiso. Ach. Rýchlo, pohni. Aha, smola majú. Prosím, ja chcem. Aj budem. Idem ja. Čo mám robiť? Rýchlo. Nemôžem to skaziť. Ešte 3. Posledné? Dobre, ideme. No poďte. Mi to nemôže skaziť, mám. Dával som vám minútu. Go. Rýchlo, už bežajú tam. Mi to neskazí. Prosím. Rýchlo. Rýchlo, pohni. Go. Už prehráme. Rýchlo. Ale prehráme z postia.
ľudia. Dobre, takže ak tu dáte 10 lajkov, tak bude pokračovanie. Tak čaute.